tak, ahojte ľudia, prepáčte, že netočím, ale dneska už áno. Prepáčte, že tak neskôr, ale ja som nestíhala po aj toto. Tak čo ideme hrať? Radšej také, ja dlho nehrala také hry už. Tak asi dúfam, že to asi bude dobrá hra. Naozaj prosím, odberi, ďakujem, ale mám už 50, veľmi sa teším, ďakujem. Prosím, ešte 100 a to už bude super. Prosím, sledujte aj Empre Pro, lebo to je môj bratranec. On ako rozpráva po rusky. Áno, to ja som ešte toto nehrala. Čo to je za hra? Aha, oni hrajú? Dobre, ľudia. My sa trošku pohrajeme, počkajte, pôjdeme hore. Hore ideme, ja pomaly idem. Tak. Dobre mi išlo. OK. Počkajte, čo tu píše? To neponaším. Ale dúfam, že môže to buď naozaj tu, lebo ja sa teším na tej hry. Tam máte stoličky. Prosím, kto chce so mnou zhrať, tam veľké majú sa 1, 2, 3. Prosím, aspoň toto pozrite si celé video, lebo ja nemôžem tak rýchlo točiť, lebo ani toto nemám, ani toto. Tak, prosím, aspoň, ktorí toto teraz budú vidieť, to mi dajú like, aj komentár. Ja veľmi sa teším, ako mi píšte. Ale ja som nie taká angličtina, lebo ja som slovenčina, ktorí im píšu, ja viem trošku, hej, ale takto mi napísal po Mexiku. Neviem kto, nejaký tam asi mal jaké A. Ale kázal, že to je taký dobrý seriál. To bude také krátke video. Neviem, kedy to skončí. Ďakujem, dajte prosím lajky, aj komentári, teším sa. That's it. Oh my god, asi už to viem. To by som chcela korunúť. Viete, že ja nie som taká, že by som sa tako hnevala, že kto vyhraje, nie. No ja toto už nehrala, viete? Dobre, skúsim. Ale ja nechápem, že to ako. To ako? Ako to oni hrajú, však to sa ani nedá hrať. Dobre, aspoň dačo opatríme. Ja tu ešte nebola, ale chápete, ja som hrala. Išla som si sadnúť, ale dačo nedobre sa to urobilo. Vádze. Ja neviem, prečo to nejde a prečo mi to tu zaplo hru. Ja domala, že to je normálne, ale to nie je. Tak, dobre, o chvíľku to skončí. Dobre, neviem, ako na to vyhralo predtým. Dobre, guys, toto musí byť najlepšie video, prosím, za 500 lajky. Like, please. Odberu chcem za 40. Nie 40, ja už mám asi... Ja som si patrila, že mám už 50, nie 40, tak asi 500 lajky. Lebo ja takto som. Dobre, tak o chvíľku skončíme, tak dobre pozerajte. Nie, toto ani nikdy. Ja by som toto urobila, že tak furt by som vyhrávala, oni nie. A furt by také písali, že čo?
Čo toto? Ja viem, ale nie. Ale ako sa to dá prejsť? Tak, od 10 minút uskoč to video. Pozeráme. Počkajme to. Máme 3 minúty na to. Tak, vieš, tie ľudia. Dobre. Ešte pohrajeme až tak. Lebo ja som ešte tu nechápala, že prečo ma to vynutilo. Skúsime ešte raz. Veľmi vás prosím, ste asi už 3 ľudí mi to asi preskočujú také videá. Prosím, aspoň vy, ktorí toto teraz pozeráte, odbery, prosím. Ja vás sledujem, áno. Prosím. Tak, dobre. Ahoj.